Cigářky, šunes! Běžte! Vyrastal som vlastne ešte v časoch komunizmu, jak také každé dieťa na dedine. Od malička som bol veľmi chorý. Mal som prieduškovú astmu a keď som mal 4 roky, tak som takmer zomrel. To dosť ovplyvnilo moje detstvo, že som nemohol možno naplno behať a hrať sa s ostatnými deťmi. Veľmi ťažko sa mi to znašalo niekedy na základnej škole, že som bol taký ako keby zakrpatený. Silno si pamätám moment, keď si spolužiaci zo mňa zrobili srandu a ja som sa nedokázal brániť. A ten moment, neviem prečo, dosť ovplyvnil ďalší môj taký pubertálny vývoj. A ja som začal, pretože ma aj veľmi bavilo športovať, hrať fotbal za susednú dedinu. Neskôr na strednej škole som začal robiť karate. A až so vstupom času som si uvedomil, že som to robil vlastne preto, aby som získal sám vo svojich vlastných očiach nejakú hodnotu. Potom všetkom, keď som ešte ku tomu pridal aj kulturistiku, tak som sa stal taký veľmi dobrý bitkár tam v našom okolí. Sme chodili na zábavy, na diskotéky a všade som mal rešpekt. Neskôr, keď som mal 21 rokov, som začal robiť v nočnom bare vyhadzovača v Kežmarku. A vtedy bolo také moje sebavedomie v poriadku. Že som videl, že som niekto a tak ako keby sa uzdravil vtedy ten môj komplex menej cennosti oproti ostatným chlapcom. Dokonca som bol jeden z Pochádzam z tejto dediny, akože. A som sa raz s mámou pohádal, s mojou, lebo žila s cigánom, tak som ho chcel zbiť. Ako aj som ho zbil, no mama ma vyhnala. Potom som prišiel tu, hej, s mamou som sa celkom pohádal, som povedal, že idem preč. A som sa prišiel raz večer spýtať, že či ma zoberú tu. A povedali, že hej, tak som prišiel tu bývať. Po 6 mesiacoch som bol umiestnený v Dojčeneckom ústave niekde pri Nitre. Keď som mal 3 roky, ma premiestnili potom do Bratislavy do detského domova. Keď som dovršil 12 rokov, tak ma vyhodili zo školy, lebo som sa bijával. My sme dokopy v 8, ale zatiaľ som videl 3 najmladších, čo bývajú pri mame ešte. Potom jednu som videl tiež v Šahách. To je tak, že ona je mama ju predala za alkohol, takže som nemohol jej ani povedať, že to je moja sestra, alebo že ja som jej brat. A ostatní sú tak, kde umiestnení. Do jakých ústavov alebo v domovoch. Neviem. Nepamätám si na nič. Akurát viem, že som sa narodil pod mostom a že som mal takých rodičov, ktorí nemali vôbec ani na chleba. Že bolo, nie že pili, ale nevedeli, jak si zarábať peniaze. Ťažké to bolo u nich. Súrodencov mám, aj niektorých poznám, pretože sme dosť veľká početná rodina. Možno sme tak, mám povedať 11-12, z toho poznám len 5. Ostatní sa mi vôbec ani neukázali. Mal som 17, už som veľmi hľadal vážnu známosť, pretože som človek na vzťahy asi a veľmi som potreboval partnerku životnú a som si hľadal peknú a hlavne rozumnú. Po pol roku som ju chytil za ruku. Po pol roku. Taký som bol hanblivý a po roku som jej dal prvú pusu. Dosť
ťažké v tom mojom vzťahu boli tie moje komplexy, menejcennosti. Stále som pochyboval o tom, že Evička ma ozaj bude mať rada až do našho manželstva a potom do konca života. No tak toto chodenie, no tak to nebolo také akože ružové. Také trošku trapenie, ale tak som sa aj ja modlila za ten vzťah, aby ak je to taká Božia vôľa, aby sme sa mi dali dokopy. Niekedy, keď som mal pocity, že ma nemá rada, tak som jej hovoril dovtedy, že sa musíme rozísť, kým sa nerozplakala. A potom už keď plakala, taká zbiedačená, celá, zničená, tak až potom som uveril, že ma má rada. S Evičkou sme chodili spolu 5,5 roka. Sme sa zobrali, ja som mal 23 rokov, Evička mala 20. A odtedy sme veľmi šťastní, veľmi spokojní a veľmi potrebujeme jeden druhého. Keď som mal asi 23 rokov, vtedy som učil na základnej škole v Lendaku a cez víkendy večer som robil v tom nočnom bare. Som ochorel, som mal strašne silnú chrípku a trvala dlho. Veľmi rád som aj čítal knihy, takmer každú knihu, ktorú som mal v knihovničke, som mal 7-krát prečítanú. Už tam bola len stará kožená Biblia. Bola tam 3 roky v tej poličke, ja som tak sprášil z nej prach. Ja som cítil v tej izbe, kde som si to čítal na tej posteli, že je tam Boh pri mne, ktorý mi hovorí, toto, čo čítaš, toto je pravda. Videl som skutočný taký obraz mojej duše. Možno také najväčšie som vtedy vnímal svoje hriechy, nejaké klamstvá, také. V oblasti napríklad peňazí. A tiež som vnímal a vedel som vtedy, že není správne, že žijeme už ako manželia so svojou manželkou predtým, než sme manželia. Tá zmena, myslím, že sa to nedá veľmi opísať, pretože úplne sa zmenil. Nie je taký egoista, aký bol dakedy predtým. Úplne z neho je taký láskavý človek, ja by som mohla povedať, že ja som dosť taká, aj čo sa týka tých chlapcov, taká prísnejšia, tak akože hneď sa snažím zahorúca riešiť, ale on úplne s takou láskou pristupuje. On im viac odpúšťa ako ja. Strašne trpezlivý, láskavý a taký úplne, takým vzorom možno, myslím si, že teda, že aj pre tých chlapcov, aj pre naše deti. Asi také najmarkantnejšie bolo, že som prestal túžiť budovať nejak tú svoju ľudskú kariéru. Mal som veľkú perspektívu, hlavne v kulturistike. Zrazu som nemal chuť v tom pokračovať. A veľmi radikálne som sa rozhodol svoj život odovzdať Bohu a nejakým spôsobom mu slúžiť. Vtedy som sa vlastne rozhodol ísť na teologickú fakultu do Bratislavy. V mojej predstave je cirkev niečo živé, niečo radostné, niečo pekné. Je to spoločenstvo bratov a sestier. Je to viera v pravdu Božieho slova a mnohé z týchto očakávaní sa mi nesplnili na teológii. Určite tam bola v tom aj moja chyba, moja vina. Nedokázal som sa zmieriť s tým, že na teologickej škole sa nepozerá na Bibliu ako na pravdu, ale iba ako na čiastočnú pravdu. Niečo je mýtus, niečo je pravda.
Teraz s odstupom času si uvedomujem, že vtedy to veľmi nabúravalo moju vieru, ktorá bola čerstvá. A to bolo dosť tiež pre mňa také demotivujúce a ako si po veľkých bojoch a zápasoch po 7 semestroch som ukončil štúdium na teologickej fakulte. Ak by som teraz tam bol, tak by som to štúdium asi už dokončil, pretože moja viera teraz je zrelšia. Keď som odchádzal z teologickej fakulty, ma oslovili moji kamaráti, s ktorými som veľa robil s mládežou, či by som neprišiel do Veľkého Slavkova na stavbu mládežníckeho centra. Zrekonštruovali sme starú evanjelickú školu, v ktorej doteraz bývame. Tak som sa postupne spoznal s týmito mladými ľuďmi tu z dediny. Som im tak prvýkrát sa snažil hovoriť o mojej viere v Boha. Takmer 30 mladých ľudí tu v dedine, ktorí dovtedy vôbec nepočuli o Bohu. Mnohí pochádzali z alkoholických a rozbitých, rozvratených rodín. Mohli uveriť v Boha, v Pána Ježiša Krista. Tri dievčatá a jeden chlapec kvôli rodičom sa ocitli na ulici kvôli alkoholu. A tak sme sa s nimi porozprávali a sme zistili, že nemajú kde ísť, tak sme sa ich rozhodli prijať k nám. Toto bol taký začiatok našej sociálnej práce, diakonickej. Časom sa dozvedeli ľudia z okolia, že pomáhame v úvodzovkách bezdomovcom. A zrazu začali chodiť z Popradu, z Kežmarku, aj z Veľkého Slavkova a zo širšieho okolia sa pýtať ľudia, mladí, starí, bez domova, či by sme ich tu prichýlili. Časom, keď sme videli, že nás to aj naplňa táto práca s núdznymi ľuďmi, tak sme sa rozhodli, že takto začneme slúžiť mladým ľuďom. Oni potrebujú prístrešie hlavne, ale keď už tu sú, tak vidíme, že čo oni najviac potrebujú, to je láska. Taká jednoduchá. Tí, ktorí prídu z detského domova, hodiny času trávime s nimi na rozhovoroch a snažíme sa z nich doslova vytócť takú neveru v seba samých. Často od nich počujeme, že oni to nedokážu. Že nedokážu samostatne žiť. Že skončia ako ich rodičia. Dá sa povedať, že tie rozhovory ich liečia. Ja som prišiel tak nečakane sem, lebo som sa s mamou pohádal i s jej druhom a už som to ani potom rok a pol nevydržal, tak som tak odišiel len tak. Taký som bol utiahnutý skrz tých problémov, čo som mal u mamy. Skrz tých trápení. Neviem. Taký som bol veľmi rád, že existuje také dačo, že som mohol prísť a cítiť také ako keby útočište. Zvykol som si tu zvykol, pretože bol tu čas, keď som tu chodil na návštevu a veľmi sa mi to ako toto zariadenie páči. Alebo sú tu príjemní ľudia, hej. No a aj tak mám tu dobrý pocit z toho. Keď som tu býval, tak to bol asi moje najkrajšie roky, hej, lebo som tu mal všetko, čo som potreboval. Mal som ľudí okolo seba, ktorí ma milovali, hej. A tak. Lebo doma som to necítil, hej, že... No, to bolo také, otco mi zomrel, keď som bol malý a mama si myslím, že na mňa kašľala, hej. Lebo mala toho priateľa a no také ťažké to bolo. A tu to bolo také super, hej. Vedel som, že sa môžem o niekoho oprieť, že mi pomôže, hej. Vo všetkom som sa mohol zdôveriť a som vedel, no, že to ostane tu medzi nami, hej. Aj manželka tu bývala. Ona prišla možno týždeň alebo tak po mne tu. Kurkovci nemali nič proti tomu.
tak sme sa zobrali, hej. Ale videli sme, že tu nemáme samotu, hej. Chceli sme vyskúšať taký normálny život, byť dvaja, hej, spolu a tak sme išli do Mlynici. Nás zobrali takí kresťania, hej, ktorí nám dali tiež takú symbolickú cenu, za ktorú tam môžeme byť a teraz sme už tam asi 2,5 roka alebo 3. Oni prišli z ulice, ale sú takí celkom veselí, vedia sa aj zabávať. Tancujú napríklad dole, za počítačom počúvajú muziku, pozerajú televízor a oni pritom sa zabávajú celkom dobre. Oni dostanú, keď idú z detských domov, nejaké peniaze a sú tu aj takí, čo si tie peniaze na schvál nechali, že ešte sú chcú sporiť a potom sa osamostatniť, kúpiť si nejaký byt a samostatne bývať. Opačne. Predtým, čo som žil, všetko, čo som zarobil, som prepil. Za jedno auto, keď som nastriekal, aj komplet generálku, karosérie, 11 000 korún som za to zobral. Ale to všetko pošlo. Možno som si kúpil nejakú sadu nejakých kľúčov, čo potrebujem k tomu, ale všetko išlo na alkohol. Veril som aj predtým, že Boh je, ale bolo mi to úplne ľahostajné. Aj som do kostola chodil, predtým tiež, aj koľko razy opitý som bol v kostole. No ale som to bral len tak, ako nič. Akože rodičia chcú, aby som išiel do toho kostola, že by susedia nepovedali, že on je taký a taký. Ale skutočná viera je niečo iné. To je človek, čo človek musí zažiť. Ja niečo chcem, ale v zápätí mi niečo nedovolí, aby som to zrobil. A to, že som prestal piť zo dňa na deň, dá sa povedať. Neviem, nepociťoval som alkohol, že mi treba alkohol, nič. Jednoducho Boh to zrobil. Aby sa rozvíjal nejaký taký sociálny rozmer, máme pre nich prichystané rôzne aktivity. Najdôležitejšou takou dennou aktivitou je pracovná terapia, keď každý z nich, ktorý nemá trvalý pracovný pomer niekde, musí robiť niečo buď tu, doma, alebo potom niekde inde. O 2 týždne by sme mali začať stavať rodinný dom od základov po strechu v nedalekej dedine tu odtiaľto. Našim motivom pri tejto celej práci je pomôcť tým ľuďom, ktorí tu prichádzajú, aby sa z okraja spoločnosti vedeli zaradiť do normálneho života. Som istý po tých všetkých skúsenostiach, ktoré máme, že oni to nedokážu bez pomocnej ruky niekoho iného. Ak to budú sami skúšať, skončia na ulici, niekde na kartóne, pod mostom alebo niekde inde. Pomáhame im hľadať prácu, sú tu niektorí, ktorí sú už zamestnaní. Spolu sme im založili teda to stavebné sporenie, aby po určitej dobe si mohli zobrať aj ten medziúver a nejak sa osamostatniť. Sú to aj súrodenci. Rozmýšľajú, že treba by si kúpili nejakú garzónku alebo niečo také a spolu začali bývať. A máme aj takí, ktorí sa už osamostatnili a vlastne aj tá spätná väzba stále funguje aj po osamostatnení, pretože stále majú nejaké problémy, ktoré treba poriešiť a nemajú teda na koho sa obrátiť tu a tak sme k dispozícii stále, dá sa povedať. Celý duchovný život, ktorý sa tu odohráva, nie je povinný v našom zariadení. Všetci prežívajú rovnaké depresie zo svojho života súčasného aj toho minulého. Prežívajú rovnaké strachy z toho budúceho života. Prežívajú rovnaké sociálne neistoty do budúcnosti. Sú to veci duševné. A vidím, že tí chalani,
ktorí sú veriaci, majú ku komu prísť, aby im v tom pomohol. A to je živý Boh. U každého jedného som zistila, že pre ten nedostatok lásky, ktorý mali, tak sa cítia taký menej cenný. A ozaj, aj keď majú, podľa občianskeho alebo podľa datumu narodenia sú dospelí, oni sú stále také deti, také veľmi zraniteľné deti. To, že žijeme v takej bezprostrednej blízkosti so svojou rodinkou, pri tých chlapcov, ktorí odchádzajú z detských domov, alebo ich máme z ulice tu, má to aj pozitívny a zároveň aj negatívny vplyv aj na naše deti, aj na nás samých. To, čo je pozitívne na tom, je, že pri tom hmotnom dostatku, ktoré majú naše deti, si môžu zároveň uvedomovať aj, aká je bieda iných ľudí. Vidia nielen to také dobre všetko, aj ako existujú tak rodiny, ale vidia aj týchto tu ľudí. Vidia, ako k nám prichádzajú niekedy ozaj, majú malú tašku igelitovú alebo taký rupsačik. Absolútne nemajú nič, jedny topánky, jednu bundu. A myslím si, že je to aj dobrá škola pre nich. Oni sa veľakrát úplne ešte lepšie vedia vžiť do tej situácie, ktorú prežívajú títo naši chovanci, ako možno ja s Evičkou. A to, čo je zase negatívne, tak to sú všetky tie nánosy, ktoré majú tí chalani, čo prichádzajú k nám. Nejaká nekontrolovaná, neovládateľná sexualita, vulgárne výrazy, neslušné chovanie akéhokoľvek typu. Stanka a Evku vnímam tak, že ako keby boli moji rodičia, alebo takí veľmi dobrí priatelia, ale viac tak ako rodičia, pretože na tomto mieste som pocítil niečo také, čo som nikdy necítila. Možno je to tá ako keby rodičovská láska. Oni sú dvaja ľudia, ktorí majú veľké srdce, ktorí vedia veľa pomôcť. Nie tak, že Evička pôjde preč a Stanko pomáha. Oni sa tak spoja a spolu pomáhajú. Čiže to sú tí istí ľudia. Prístup stanov si myslím, že je to hlavne. Že on ich neodsudzuje, neposudzuje, bere ich takých, akí sú. So všetkými chybami. Veď chyby mám aj ja, aj každý jeden človek na tejto zemi. Niektorí si doslova vyžadujú, že obmý ma, povedz mi, že máš ma rada, hej. Včera napríklad večer Števon sa ospravedlňoval, ani neviem za čo, cítil sa viny, že niečo povedal, čo nemal povedať. Ale ja som to pritom ani nepočula, že niečo také povedal. A potom hovorí, nemôžeš ma objať, vieš, ty si ako moja mama, hej. Takže je to tak super, ale ja si myslím, že to je od Boha, že Boh nám dáva toľko lásky a my môžeme len brať a rozdávať ďalej. Viem, aké je to ťažké byť, hej, v takej situácii, keď človek nemá strechu nad hlavou, hej, lebo aj keď sú tu tí ľudia, aj keď ja som tu býval, tak som vedel, že to nie je moje, hej, mne to nepatrí. Vedel som, že raz budem musieť stať a odísť. A ja chcem tým ľuďom tiež tak pomôcť v tom, že aby dostali zmysel. Ani ja som nemal zmysel, dokým som neprišiel tu, hej. Tak chcem, aby aj tí chlapci niečo dokázali v svojom živote, hej. Aby nemuseli ostať len tu, v tomto zariadení, ale aby si mohli aj oni nájsť prácu, mať rodiny a mať svoje bývanie. Ja si myslím, že to je takým asi základom života. Tak nás vnímali po niektorí ľudia, že prídeme tu k vám a v každej izbe niekto je a nemáme sa kde porozprávať. A s odstupom času úplne aj moji rodičia napríklad, alebo Stanková mama, ona tak rada tu príde. Ona úplne to takisto naplňa, že sa to nejak prenesie aj na ostatných ľudí, aj na tú blízku rodinu. A mám takú radosť, že môžem slúžiť
môžem slúžiť aj týmto ľuďom a také veľké naplnenie. Keď sú také finančne ťažké chvíle, tak vtedy sa stravujeme úplne spolu v našej kuchyni na nejakých pomazánkach, na čajku. Ale tak vidíme a vďaka Bohu, že tieto chvíle nikdy netrvajú toľko, že by sme ich nedokázali zniesť. Tak prežívame veľakrát to, že sme pocvičení aj v hojnosti a vieme aj núdzu trpieť ako apoštol Pavol. Je to dobré aj pre nás, aj pre naše deti. Možno najmenej dobré je to pre tých chalanov, ktorí sú tu, lebo tí si už tej biedy užili dosť.